čus. Akurát, čakajte, som vonku a je asi 16:56. Tak ja sa pozriem na mňa, prejdem na úranku. Možno tam niekto bude. Máte na tú obušku? Ale boha, výba, kop, boha. Dneska sa vám mohol na úrankách. Čo akurát som na úrankách a hneď tam tu telocvičňa. A nikto to není. Tak veľká obuška. Ma vôbec vidíte. Tu na svetlu. Boha. Je tu nikto? Haló. Je tam niekto. Ale veľmi do telocvične. Uj. Nejde. Ne, vôbec vidíte. Si vôbec vidíte. Idem na svetlo. Na futbalovej hričke. Vám hovorím, čaute. Na malý momentík. Naša škola sa práve svieti. Ale aj podozrivé. Dáme si. Školník Willy tam je. Hore školník Willy. Jej. A školník Willy tam je. Počkajte, ideme zrušiť. Není, a piču. To pri stadióne. Že vám niečo ukážem. Ja zvykle. Že si ľudia kúkajú. A mňa to točí. Škoda, že to není Kiko. Na to žili spolu. Tu bola snehuliaka. To presne bolo. Ako vidieť. To takto, tuto bolo. Kde mám nohu. Ale je tu kokot vidieť. Z mami nevidíte. No ešte na draku kokot. Ešte to nebol není. Ozvem sa vám na drakovi.